No ja som šiel za ním do televízie a on potom prišiel tu za mnou. Jasné. A čo sa týka ten experiment teda? Samovolné okotovanie guliek po naklonenej rovine. Aha. A to sa robí aj na stredných školách, nie? Takýto experiment. Ja som sa s ním ešte nestretol nikde. Ja som sa s takýmto experimentom ešte nikde nestretol. Samovoľné kotúľanie guliek po naklonenej rovine? Áno, ja som sa s takýmto experimentom nikde ešte nestretol, aj napriek tomu, že učení vedeckí odborníci sa dušujú, že vraj tie guľky sa kotúľajú s rovnakým zrýchlením. Ale nikde som sa ešte nestretol s tým, že by ten experiment niekto aj urobil. Tak to je zvláštne. Pretože keby ten experiment niekto naozaj urobil, tak by toto netvrdil. O fyziku sa zaujímam už od puberty, od detstva, ale to len tak zbežne, že nijak výnimočne som sa o fyziku nikdy nezaujímal. O fyziku som sa ako naplno začal som sa jej venovať až tak pred 2 rokami, pred 2 rokami a hlavne posledný rok sa jej veľmi venujem. Môžete mi povedať na kameru, že kde sa teraz nachádzame, lebo toto nie je miesto, kde bývate normálne však. V tejto izbe spávali moji rodičia. Čiže toto je byt vašich rodičov, tak? Áno, toto je byt mojich rodičov, v ktorom som aj ja vyrastal do 19 rokov. Zdržujem sa v Terchovej a v Košiciach. Buď som v Terchovej alebo v Košiciach. Tam bývam, tam prespávam. A keď idem na bicykli, tak najdlhšiu cestu, ktorú môžem vykonať tak, aby som ráno odišiel a večer sa vrátil, tak to je tak dokopy tak zhruba do 130 km tam a 130 km naspäť. Čiže do 260 km. Mohol by som urobiť aj, za deň by som spravil aj 400 km, 200 tam a 200 naspäť, lenže to by bolo už príliš vyčerpávajúce a nikde by som sa nesmel zastavovať. Musel by som sa, a ja pri tých cestách sa zároveň aj zbieram podpisy, zastavujem sa pri ľuďoch, rozprávam sa s ľuďmi, čiže to ma zdržuje. Happy bird, is there somewhere a quiet place to see? Mám vynikajúci prehľad o verejnej mienke vďaka tomu, že sa pohybujem medzi ľuďmi, že zbieram podpisy a že sa o takýchto veciach rozprávam. A môžem ti povedať, že za NATO je zhruba štvrtina ľudí, proti je asi polovica ľudí, proti NATO. Skutočne. A štvrtina je k tomu asi ľahostajná. Ale najhoršie je to, že tí, čo sú proti, oni majú k tomu taký postoj, že oni mi tak vravia, že ja s vami súhlasím, ale s tým aj tak nič neurobíme. Nejde o to, aby sa ľudia vyjadrili. Tu nejde o to, či vystúpime alebo nevystúpime, to ide o to, aby sme k tomu neboli ľahostajní, o to tu ide. Svoje knihy vlastne vydávate, oni sú to samizdatové knižky, tak? Áno. Čiže si platíte celý náklad a... Áno. Ja to robím väčšinou, vydať v stovkách kusov, to je pre mňa momentálne nemožné. To sa mi len raz podarilo, keď mi ostali peniaze po rodičoch, to len vďaka tomu, že mi rodičia zomreli, ale ináč to robím, že si to prekopírujem na kopírke len po niekoľko pár kusov, si to ohnem, zošijem a keď sa mi tie knihy minú, tak zasa si znova nakopírujem a tak pokračujem. A koľko kníh približne tak máte? Akože na počet kusov, myslím. Takto. Myslíš titulov, alebo ako? No všeobecne, všetko dokopy, nemyslím tituly, ale na počet kusov nemyslím. No tu ti môžem ukázať. Z tejto knihy mám... Túto knihu som si dal vytlačiť v náklade 480 kusov. Aha. Tu je ešte aj v tej skrini, tu neviem koľko môže byť, možno 250 kusov, toto je možno polovica, necelá polovica z toho. Jasné, čiže máte 2 skrine vlastne takto. A kde všade ich rozdávate? Alebo... Ja ich chodím predávať pred vedeckú knižnicu, ale za jeden deň predám len tak 1-2 knihy momentálne. Ja verím, že časom sa to zlepší. A máte nejaké odozvy? Píšu vám ľudia?
Ešte dávnejšie. Ty si bola posledná, kto mi napísal. Odtedy. Len to ešte aj to potvrdzuje, že ľudia sú stále viacej zabednenejší a stále menej medzi sebou komunikujú. Say, Heaven, is there somewhere a quiet place to find? Is there somewhere a quiet place for me? Čo by ste chceli vy dosiahnuť svojimi knihami? Nie len svojimi knihami. A čím ešte? No všetkým. Čím napríklad? To sa nedá iba knihami. Tak čo treba? Úplne všetkým. Úplne všetkým. Úplne všetko treba robiť komplexne. Nestačí iba knihy písať. Čo sa snažíte teda dosiahnuť tým, čo robíte v živote? Aby spoločnosť, v ktorej žijem, aby mala zodpovedný prístup k životu a voči svetu. Čo to znamená? Čo to znamená zodpovedný prístup? Aby sa správala tak, aby ten svet neničila. Aby nedevastovala planetu a nerozvracala celú ľudskú spoločnosť. Lebo celá planéta aj celá ľudská spoločnosť je stále viac devastovaná, stále viac rozvracaná, stále zrychľujúcim sa tempom. A všetko sa rúti do záhuby. A myslíte, že na to máte riešenie? Len zodpovednosť je na to riešenie. Ja napríklad v Terchovej odpadky nevynášam nikam. Kde ich skladujete teda? Čo zhorí, drevo, papier, s tým kurím, kovy odkladám, sklo odkladám, čo zhnie dávam do záhrady a plasty odkladám do vriec. Teraz plasty sa vyrábajú hlavne z ropy. Teraz je ropy ešte relatívne dosť, ale onedlho, možno za 10, za 20 rokov budú plasty úzkoprofilový tovar. A vy ste si svoj dom stavali sám? Áno. Prvý rok mi pomáhali chlapci z okolia. Lebo to sú veľké kusy ťažké, to je drevenica, veľké kusy ťažké dreva, to by som s tým sám ani nepohol. Niektoré kusy majú možno aj 500 kg. Čiže žijete v drevenici a je to taký ekologický dom v podstate, dalo by sa povedať. No ja sa snažím žiť ekologicky. Ja ale toho veľa zasa nepotrebujem kúpovať, lebo mám záhradu. Že väčšinu si akurát chlieb a mlieko, ja si kupujem jogurty, syr, ale zeleninu, ovocie, to mám zo záhrady. Čiže si pestujete všetko? Kukuricu, zemiaky, to mám zo záhrady, mrkvu. Aj paradajky som tam mal, ale teraz keď som dlho tu, tak teraz to mám strašne zanedbanú stále tam. Ako mi zomreli rodičia, všetko tam mám zanedbané. Celý život, celý som zanedbaný. A prečo ste nestíham, chcem si tu nájsť podnájomníkov, lebo tento byt finančne neutiahnem. A prečo teda nemôžete nájsť? Však toto je v podstate veľmi výhodná pozícia, nie? Sem by sa malo hlásiť kopec ľudí. No a nehlási sa. Nehlási. Lebo tu nechcem fajčiarky a fifleny. A kto sú fifleny? Nevieš, čo je fiflena? No ja neviem, každý má iný. S fiflenami to máš tak ako so zločincami. Zločinci sa považujú za dobrodincov a fifleny sa považujú za opravené. Žiadna fiflena samu seba nepovažuje za fiflenu. Tak kto je trebárs fiflena? Som trebárs ja fiflena? No teraz momentálne nie. Fiflena to je žena, ktorá zo seba robí niečo iné ako je v skutočnosti. Ktorá si prefarbuje vlasy, odfarbuje vlasy, onduluje vlasy, maluje si tvár, maluje si nechty, používa umelé nechty, umelé myhalnice, umelé prsia a podobne. Ktorá zo seba robí atrapu.